Čaute ľudia, vy ste na kanále Invert a toto je základ redstone, hej, ktorý by ste mali vedieť. Toto je jednoduché, skrátka zapnete, vypnete, hej, to každý vie, to jednoduché. Potom tu máme invert, čiže keď je vypnuté, máme zapnuté a keď je zapnuté, je vypnuté. Toto je dvojitý invert, to nič nespraví, to je to isté ako toto na začiatku. Potom tu máme pozorovateľ alebo sledovateľ, neviem jak sa presne volá. Ten proste vidí, no proste bloky vidí, hej. Aj keď sa mení textúra na bloku, no to môže uvidieť, že môžete to využiť na nejakých svojich fermách, alebo čo ja viem, neviem. Tuto máme potom také blikačky, hej. Ale nevýhoda je ich v tom, že sa nedajú vypnúť, že iba blikajú a... Potom tu máme také, že čo sa môžu aj vypnúť. Teraz máme zapnuté, že bliká, hej. A teraz máme vypnuté, že nebliká, hej. Potom tu máme tú srandu. Veľmi je užitočná, akože môže sa zdať, že iba spomaluje signál, akože aj to je dobré, že spomaluje signál, lebo niekedy sa nedajú len tak chytiť akože nejaké časové nastavenia, alebo jak by som to povedal. Skrátka, spomaluje signál podľa nastavenia, ježiboha, to kam dávam. Potom to máme, že táto tu vec, keď ide na ňu signál z druhého repeateru, toto sa ináč volá repeater, hej. Tak, alebo z nejakého komparátoru, keď ide na ňu priamy signál, 15-kový, tak sa nedá nič s tým robiť, hej, ako. Ale keď spravíme takto, tak si to zapamätá stav a už ho nemôžeme zmeniť, iba ak by sme znova. Čiže táto tu vec sa veľmi často využíva v rôznych počítačoch, pamätiach a také. Potom tu máme ten vlastne komparátor, čo som tam o ňom vravel už. Akože môže sa zdať na prvý pohľad, že nič nerobí. Akože čo by mal robiť, no. Tak potom tu máme takú demonstráciu, či jak to máme vedieť. 8, hej, povedzme. A teraz dáme minus 15. Nie, dáme minus 3 dáme, hej, no. Tak nám vyjde výsledok minus 3. Toto môžete využívať v nejakých, neviem, kalkulačkách, alebo jak vy chcete, hej. A ešte sa tu dá využívať komparátor ako nejaký, ako v angličtine sa to volá, že clock, ale neviem, teraz v slovenčine by sa to malo volať hodinky, ale teda jak blbosť, nie. No tak tu máme ten clock, hej, čo môžeme zapínať a vypínať. To je to isté vlastne ako semka, lenže to je oveľa menšie a viac sa to dá nastaviť. Že môžeme to spraviť pomalšie, rýchlejšie. Hej. Potom tu máme generátor krátkeho signálu, že takto. Hej, že akože páčka, malo by ísť dlhý signál, ale nie. A môžeme ho taktiež regulovať, nejaký krátky, potom dlhší a úplne dlhý. Taktiež komparátor môže vidieť, že čo je v konkrétnom bloku, napríklad v truhlici alebo v nejakej ešte veci. Tak dáme mu tu jeden blok, samozrejme, že dá jedno. Ale keď mu dáme predmet, ktorý sa nedá spájať do staku, no tak nám dá nie jeden, ale dva signály. A keď tu dáme jeden stack nejakého predmetu, no tak nám dá tiež dva signály. Potom posledná vec, ktorá sa môže robiť s komparátorom, je náhodný generátor binárnych čísel. Generátor binárnych čísel by to malo byť ešte ako keby buď 4-krát takéto tu, alebo nejak 6-krát, 7-krát, ale určite nie 1-krát. No, v podstate to je tiež binárne číslo, však. H0, 1, 0, dobre, nič, 1. Tu si môžeš ešte pozrieť, že čo je v tomto. Sú tu dva bloky vzdialenosť, pretože keď by sme chceli posunúť semka,
tak čo by sa stalo? Stále by nám dával jednotku. Takže toto bolo všetko. V ďalšom dieli sa budeme rozprávať o binárnych číslach. Čiže kombinácii jednotky a nuly. Takže uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.